Zápas Kincel vs. Vemola 2 je oficiálny, máme za sebou váženie. V tomto videu si povieme, ako to dopadlo na vážení, napríklad jedna z hviezd turnaja váhu na prvý pokus nespravila, no a ďalší bojovník zas ešte nie je v Prahe a váhu robil cez video na diaľku. Povieme si aj základné informácie, ako a kedy môžete sledovať turnaj Octagon 43 a potom si v priebehu 120 sekúnd ešte raz prebehneme celú štartovku a motívy jednotlivých zápasov. Poďme na to. Váženie sa konalo teraz v piatok ráno od 9:00 a všetci bojovníci sa postupne postavili na váhu. Dlho to vyzeralo, že budeme svedkami bezproblémového váženia, lenže v predposlednom súboji sa to zmenilo. Alex Lohore, ktorý zápasí vo štvrťfinále Tipsport Game Changeru s Davidom Kozmom, nesplnil váhový limit. Pri prvom pokuse mal 78,7 kg, no a limit veľtrovej divízie aj s toleranciou je o celý kilogram nižšie. Jeho súper David Kozma váhu s prehľadom splnil, takže Lohore dostal 2 hodiny na to, aby schudol do požadovaného limitu a teraz už vieme, ako dopadol jeho druhý pokus. Na druhý pokus už Lohore nezaváhal a mal 77,5 kg, takže aj jeho duel s Davidom Kozmom je už oficiálne potvrdený. Zaujímavá situácia nastala tiež okolo zápasu Bríček-Chadwick. Bríček na mieste splnil váhu, no jeho súper z Anglicka ešte nie je v Prahe. Chadwicka v piatok čakajú najskôr dôležité hasičské skúšky a váhu robil na diaľku cez videohovor, pričom na všetko mal dohliadať aj člen Bríčekovho tímu. A ako to teda dopadlo? Chadwick navážil tiež v pohode 84,4 kg a aj tento zápas už je tým potvrdený. Najväčšiu pozornosť priťahoval pochopiteľne hlavný zápas večera. Kincel a Vemola zápasia o titul strednej váhy, takže nemali žiadnu polkilovú toleranciu. Museli sa presne zmestiť do limitu 83,9 kg. Carlos Vemola mal pritom tento limit splniť po viac ako 870 dňoch, keďže naposledy splnil ten titulový limit pred zápasom s Alexom Lohorem ešte na konci roka 2020. V piatok ráno to ale obaja aktéri hlavného zápasu zvládli. Carlos mal 83,7, Patrick 83,8. Ich duel je tak po vážení oficiálne potvrdený a tou úplne poslednou predzápasovou zastávkou bude večerný staredown na verejnom vážení. Čo sa týka podstatných informácií, turnaj Octagon 43 sa koná v sobotu 25. od 18:00. Celý turnaj sa vysiela oficiálne cez pay-per-view prenos na Octagon TV a ak si plánujete kúpiť prenos, v piatok je lacnejší než v sobotu, takže je lepšie tak urobiť už vopred. Alebo známou alternatívou je tiež Tipsport TV. Prípadne, ak ste v zahraničí, teda mimo Česká a Slovenska, tak vo svete vysiela turnaje Octagonu streamovacia platforma DAZN, ale pozor, to teda platí len v zahraničí mimo území Česká a Slovenska. A gala večer sa samozrejme koná v O2 aréne v Prahe. Ako som to povedal, ešte raz si teraz prejdeme celú štartovku za menej ako 2 minúty, za menej ako 120 sekúnd, tak toto sú motívy všetkých zápasov. Danek je najmladším bojovníkom na turnaji, zatiaľ čo Brajšori bol účastníkom nemeckej výzvy a obaja majú dokopy profi skóre 3-0. Zápas sa bude vysielať naživo aj zadarmo na YouTube Octagonu ako free prelim. Ahmed Villa môže získať tretiu výhru v Octagone a je tu jasným favoritom. Pôvodne mal zápasiť s Tichotom, ale teraz sa stretne s Norom Timhaugenom. Toledo je najstarší bojovník na turnaji, ktorý nemá rád zápasy na body a až 20 z jeho 23 profi súbojov sa skončilo pred limitom. Dusis ešte nikdy nezápasil na plný počet kôl, takže tu asi môžeme očakávať ukončenie duelu pred limitom. Rezervný zápas, ktorého vypadol zranený Surdu a náhradník, debutant Liam Etebar, je outsiderom. Aj tu by sa dalo očakávať ukončenie pred limitom a favoritom je teda Amiran Gogoladze z Gruzínska. Melilo aj Mazuch to majú takisto. Obaja dve prehry v rade a motív je teda jasný. Prelomenie série prehier a aj oni sú známi ako finishery. Začiatok hlavnej karty a československé derby. Miroslav Brož sa vracia do Octagonu a Brož neprehral už 2,5 roka. Pukáš naposledy konečne zlomil tú smolnú šnúru a porazil Tomáša Meliša. Bývalý šampión Legiersky je v Octagone stále neporazený a po návrate z KSV sa chce znova prebojovať k titulu. Kuzník sa môže stať len prvým bojovníkom z Česka a Slovenska, ktorý by Legierského dokázal poraziť. Rozbehnutý Bríček je jednak náhradníkom pre hlavný zápas večera medzi Kinclom a Vemolom, ale tiež má dohodnutý vlastný duel s Lim Chadwickom. Ak vyhrá, mal by si zaistiť titulovú šancu. Pre bývalého šampióna Cage Warriors Chadwicka to zas bude už 47. profesionálny zápas.
Prvé štvrťfinále Tipsport Game Changeru odveta spred 5 rokov. Vtedy vyhral Glizman v druhom kole na submisiu. V štvrťfinále číslo 2 bývalý šampión veltrovej váhy David Kozma proti Lohorému. Hlavný zápas večera to už ani netreba bližšie predstavovať, ale ak ešte nepoznáte príbeh ich rivality, môžete si o tom pozrieť video alebo fakty o odvete Kinsel vs. Vemola 2 a zvýšku štartovky Octagon 43. Najočakávanejší zápas roka 2023 sa koná už v sobotu, takže do komentárov mi dajte vedieť vaše posledné tipy, ako tento súboj dopadne.